Milí priatelia, dovoľte mi privítať vás na dnešnej prednáške, ktorá sa bude špeciálne týkať nového prístroja, multifunkčného prístroja na masáž hlavy. Dovoľte, aby som sa predstavila. Moje meno je Veronika Hamšíková, som na pozícii 7 hviezd a s korporáciou TIEN spolupracujem 13 rokov spolu s celou rodinou. Pristúpime prednáške nášho nového prístroju. Na úvod by som sa vás chcela spýtať. Poznáte niektorí z vás takýto prístroj, ktorého názov bol BPR, ale my sme si ho nazvali Ježko? Máte ho doma? Áno. Vidím, že sa dvíha veľa rúk, poznáme ho, bol obľúbený, náš Ježko. Výborne. Dnes by som vám chcela predstaviť tohto nášho Ježka v zdokonalenej, novej, upgradeovanej verzii. Povieme si na záver aj rozdiely medzi týmito dvomi prístrojmi a tí, ktorí ste boli milovníkom starého Ježka, tí si určite obľúbite aj nového Ježka. Jeho názov teda ešte raz, aby ste si ho vedeli nájsť v prezentáciách na našej webovej stránke, aby ste si vedeli ho nájsť v ceníku. Prístroj sa nazýva multifunkčný prístroj na masáž hlavy, alebo ho tiež nájdete pod anglickou skratkou MHA. MHA. Celé naše zdravie sa odvíja od toho, či máme dobre vyváženú v našom tele bioelektrínu, bioelektrické pole. Skúsme sa prosím sami na sebe zamyslieť. Skontrolujte sa, či na sebe nepozorujete niektorý z týchto príznakov. Zvýšený alebo znížený krvný tlak, časté štikútanie, neurčité bolesti. Tu ma bolí, tam ma bolí, ako zvykneme hovoriť, že bolí ma celý človek a ani neviem, čo vlastne presne ma bolí. Časté alebo opakujúce sa bolesti hlavy, problémy so sústredením, podráždenosť, nespavosť, bezsennosť, nervozita, tinnitus, teda pískanie v ušiach alebo zvonenie v ušiach, vredy alebo dlhodobá liečba pri chorobe. Keď už som chorý, veľmi dlho mi trvá, kým sa z toho dostanem. Skúste sa sami seba spýtať. Pociťujete niektorý z príznakov? Áno? Vidím, že sa dvíhajú takmer všetky ruky. Je tu niekto taký, kto nepociťuje žiadny z týchto príznakov? Alebo kto v poslednej dobe? Ani jeden z nás sa neozval, že by necítil, že by nemal problémy tohto druhu. Je to veru tak a je to spôsobené tým, že skutočne dnešná doba, dnešný životný štýl, naše pracovné tempo, všetko vplýva na to, že máme v tele nevyvážené bioelektrické pole. Ako si vieme s týmto niečím pomôcť? Máme nejakú možnosť, čo s týmto robiť? Veľa ľudí týmto trpí aj v našom okolí a my im vieme pomôcť. Môže nám z týchto stavov pomôcť častý kontakt s vodou. Vo vode sa človek nabíja energiou, či už ide o kúpanie sa najlepšie pod holým nebom v prírodnej vode, pri mori, vieme ako pookrejeme, alebo v prírodných jazerách. Pokiaľ to nie je možné, máme rôzne wellness zariadenia, kde môžeme vo vode výrivky, bazény. A keď ani to nie, tak aspoň denná sprcha alebo kúpeľ, premeniť si tieto bežné denné rituály na určitý spôsob relaxu a nabíjania sa energiou, možno so sviečkami, možno s kozmetikou, s ďalšou starostlivosťou. Takisto ďalším dobrým spôsobom, ako sa nabiť, je chodenie na boso. Chodiť na boso po holej zemi. To sa nám tiež nie vždy podarí, možno na dovolenke, možno v lete, ale tiež to nevieme dodržať celoročne, pravidelne a treba z niekoľko hodín alebo aspoň desiatok minút každý deň. Preto je tu pomoc v podobe prístroja na vyrovnávanie bioenergie. Prístroja, ktorý je malý, ktorý sa dá veľmi ľahko prenášať, ktorý vieme so sebou nosiť, či cestujeme, či sme v práci, či sme doma a vie nám pomôcť na rozdiel od tých ostatných spôsobov. Tento prístroj sa nazýva multifunkčný prístroj na masáž hlavy. Je to integrované wellness zariadenie, ktoré vyrovnáva prúdenie krvi v ľudskom tele, poskytuje laserovú terapiu, poskytuje vibračnú masáž a prostredníctvom pokročilého mikročipu je riadený pomocou malého displeja. Jeho pôsobenie spočíva v troch základných funkciách. Je to vyrovnávanie bioelektrickej energie, je to pôsobenie laseru nízkej intenzity,
a je to špeciálne vyvinutá vibračná masáž v 2 módoch. Povieme si trošku viac o bioelektrickej energii, čo to je, či je v našom tele prirodzene potrebná, či ju tým prístrojom dodávame do tela, alebo o čo vlastne ide. Každá bunka v tele má kladný a záporný náboj. Kladný náboj je na vonkajšej strane membrány bunky a záporný na vnútornej strane. Výsledkom asymetrickej, teda nepravidelnej distribúcie draslíka a sodíka je generovanie bioelektriny v bunke. Toto je veľmi dôležité a veľmi potrebné. Je to, čiže ešte raz, distribúcia draslíka a sodíka. Len veľmi stručne poznamenám, že opäť vidíte, že aj keď ideme pôsobiť zvonku prístrojom, je veľmi dôležité to, čo do tela dostávame. Čiže výživa, aby bol dostatok týchto látok a týchto prvkov v tele, a hlavne, keď ich dodám, aby sa dostali aj do bunky, tam, kde my chceme a potrebujeme, aby boli. Keď sa naruší bioelektrická rovnováha, vedie to k zhoršeniu zdravia. Postupom času sa zdravie zhoršuje, až nakoniec nastupujú choroby. Rovnováha bioelektrickej energie a jej hlavné funkcie. Harmonizuje mozgový potenciál, prináša úľavu od stresu. Mení rozmiestnenie vnútrobunkových molekúl od neusporiadaných k usporiadaným, vďaka čomu zlepšuje metabolizmus. Metabolizmus jednotlivých orgánov, spaľovanie energie, neskôr si povieme, že aj metabolizmus pleti a podobne. Spriechodňuje jednotlivé meridiány, čiže energetické dráhy, vyvažuje energiu yin a yang a zlepšuje prúdenie krvi. Pozrime sa v dnešnej dobe, koľko ľudí trpí hypertenziou. Naozaj je veľké množstvo ľudí, dokonca čoraz mladších ročníkov, ktoré trpia zvýšeným krvným tlakom. My tu máme možnosť vidieť, čo sa deje, kde jednou z príčin, okrem samozrejme životosprávy a stresu, je aj narušená bioelektrická energia. Z vášho pohľadu na ľavej strane vidíme normálnu krvnú cievu a na druhej strane upchatú krvnú cievu, kde sú nánosy cholesterolu a ďalších usadenín, ktoré sa tam hromadia a výrazne nám znižujú prietok krvi v rámci krvnej cievy. Tým sa prirodzene zvyšuje krvný tlak. Laser nízkej intenzity prináša riešenie pri problémoch s krvným tlakom, pretože ho vyvažuje. U ľudí, ktorí majú nízky, ho zvyšuje na normálnu hranicu, u ľudí s vysokým tlakom znižuje na normálnu hranicu. Takisto prináša riešenie pri poruchách činnosti a tvorby červených krviniek. Vidíme obrázok narušené prúdenie krvi a správne prúdenie krvi. TIES multifunkčný prístroj na masáž hlavy dokáže vyrovnávať rozdiel elektrického potenciálu, a to jednoduchým úkonom, pomocou pravidelného prečesávania vlasov, zabezpečuje lepšie prúdenie a lepšie prekrvenie, nie len ako by sa mohlo zdať v hlave, ale v celom tele. Tí, ktorí máte prístroj, lebo ho mnohí máte v rukách, môžete takýmto spôsobom. Toto je základom terapie. Pozrieme sa na to, čo je to laser a aké sú jeho základné funkcie a možnosti. Laser so štandardnou vlnovou dĺžkou 650 nanometrov, ktorej sa hovorí aj svetlo nízkej intenzity, nazýva sa soft laser. Tejto vlnovej dĺžke sa hovorí aj zlatá vlnová dĺžka alebo svetlo života. Je veľmi dôležitá pre regeneráciu buniek. Laser môže stimulovať jednotlivé bunky organizmu a podporuje v nich fotochemické reakcie. To znamená, fotochemické sú zamerané na svetle. Fotochemické reakcie a biologicky posilňuje organizmus a zabezpečuje jeho omladenie. To sa netýka len našej pleti, ale aj našich vnútorných orgánov, pretože laser preniká do veľmi veľkej hĺbky, dovnútra tela, dostáva sa k orgánom a pôsobí na ne. Vidíme, že tento prístroj generuje 5 lúčov laserových. Zapína sa automaticky, keď sa uzavrie elektrický obvod s našim telom, ako máte možnosť vidieť. A vtedy začne pôsobiť týchto 5 lúčov do hĺbky nášho tela. Preniká cez tkanivá, dostáva sa k jednotlivým orgánom, ktoré povzbudzuje, ktoré omladzuje, kde zabezpečuje zrýchlenie látkovej výmeny.
Charakteristika lasera v našom prístroji. Nízkofrekvenčný soft laser s vlnovou dĺžkou 650 nanometrov zlepšuje cirkuláciu, čistí krv a posilňuje celkové zdravie. Účinne kombinuje pôsobenie lasera so stimuláciou akupunktúrnych bodov na podporu metabolizmu a posilnenie zdravia. Integrovaný dizajn systému ovládania umožňuje automatické spustenie lasera pri dotyku s pokožkou. Okrem toho sa vyznačuje pokrokovou technológiou, možnosťou úspory energie a použitím materiálov priateľských voči životnému prostrediu. Dosiahnutie jemnej pleti použitím lasera. Pozrieme sa na to, čo iné môžem s laserom robiť, okrem vyrovnávania svojho bioelektrického poľa prečesávaním vlasov. Vďaka tomuto laseru sa dá robiť veľmi účinná korekcia pleťových problémov. Tu musím povedať, že je veľmi dôležitá a základná strava, náš životný štýl 6 pilierov zdravia a až potom je veľmi dôležitá kozmetika, akú používame, pretože ak budeme používať chemickú kozmetiku s obsahom chemických umelých zložiek a budeme pôsobiť laserom, nedosiahneme také dobré výsledky, ako keď použijeme prírodnú organickú kozmetiku, ktorú ponúka spoločnosť Tiens. Preto to je veľmi dôležité na začiatok si vyjasniť. Pozrieme sa na zábery. Máme tam znázornenú pleť s primeranou tvorbou kolagénu a pleť s neprimeranou tvorbou, teda keď tvorba kolagénu vplyvom hormonálnych zmien, vplyvom veku u dám, u pánov začína klesať. Pociťujeme tvorbu vrások a zjemnenie kontúr tváre v tom zmysle, že je pleť ochabnutejšia a tým aj kontúry našej tváre a ľudia, ktorí nás stretávajú, vidia na nás to, že sme povednutí, alebo že sme unavení, povedia, alebo povedia, že sme jednoducho trošku starší z roka na rok. Liečebné účinky lasera účinne urýchľujú tvorbu kolagénu. Vďaka tomu zlepšujú vzhľad pleti, zmenšujú póry a zvyšujú elasticitu pleti. Na záberoch máme možnosť vidieť výsledky z Centra pre biologické omladenie vo Švajčiarsku. Je to prestížna omladzujúca klinika, ktorá používa laser s rovnakou vlnovou dĺžkou a rovnakou účinnosťou, akú má náš prístroj. My si teraz ukážeme, akým spôsobom robiť na pleti túto laserovú terapiu. Okrem toho, zároveň budeme robiť lymfatickú masáž. Máme pripravené pre vás schémy, ktoré vám každému rozdáme, kde máme naznačené jednotlivé lymfatické uzliny na hlave a tvári a potom šípkami, ako máte možnosť vidieť, máme smer, akým budeme pôsobiť prístrojom. Vidíte. Z tohto obrázka vidíme, kde je najviac lymfatických uzlín. Je to v okolí sánky, je to v okolí krku, vieme, kde máme aj mandle, ktoré sú vlastne orgánom imunitného systému. Veľmi veľa lymfatických uzlín máme okolo uší a potom vzadu, kde sa nám končia lebečné kosti, keď si ich nahmatáte, je veľmi veľa lymfatických uzlín. Možno máte skúsenosť, keď sú detičky choré, tak im zvyknú navrieť aj tieto lymfatické uzliny, keď ich pochytáme, majú ich veľké zdúrené. Na základe týchto poznatkov máme šípkami označené, čo je dôležité pri lymfatickej masáži. Aby sme lymfu, ktorá môže stagnovať na tvári, určite sa stretávate s tým, že veľa ľudí má vačky pod očami. Veľa ľudí má tvár akoby takú spuchnutú. Hromadí sa v nej lymfa, nie je to tuk, ale je tá tvár taká podbehnutá, cítiť, že je to tekutina. V tejto lymfe sa hromadia odpadové látky a ona tieto odpadové látky potrebuje, tak povediac, preniesť do lymfatických uzlín, ktoré ich prečistujú a odvádzajú riečišťom von z tela. Napríklad, okrem iného aj potom napríklad, hej. Zoberieme si náš multifunkčný prístroj a budeme sa snažiť lymfu odvádzať smerom k lymfatickým uzlinám. Postačí nám na to laser a samotná masáž. Nepotrebujeme zapínať vibračnú masáž. Hej. Teraz vidíte, že potrebujeme odviesť pri lymfatickej masáži
týmto lymfatickým uzlinám, ktoré sú tu, aj dole na krku a ktoré sú okolo nosa. A opäť z čela potrebujeme lymfu odviesť k ušným uzlinám. Čiže budeme robiť takýto pohyb, ako nám naznačuje. A toto stiahneme k týmto lymfatickým uzlinám. Pretože keby sme robili túto masáž tak, že nebudeme dodržiavať tento smer, takisto aj na hlave zase, budeme sa to snažiť, preto to prečesávanie. Lebo tu máme lymfatické uzliny a my tú lymfu odvedieme priamo k ním. Keby sme len urobili túto vec nie v súlade s týmito zásadami, mohlo by sa stať práve naopak, že nám opuchnú, že budeme mať oči opuchnuté a tak ďalej. Hej? Čiže veľmi dôležité je uvedomiť si, aby som to odviedol tam, kam to patrí, na krku takýmto spôsobom, lebo ďalšie sú potom tu okolo kľúčnych kostí. Hej? A z čela zavádzam k uchu. A z hlavy všetko dozadu k lymfatickým uzlinám. Je to veľmi jednoduché, keď si na to navyknete. Ako by som to odvádzal od stredu tváre týmto smerom. Tento proces je veľmi príjemný a ak ho robíte dobre, určite mi dáte za pravdu, že budete sami na sebe cítiť to, že sa cítite osviežení za pár minút. Vtedy to cítime, že to je áno, výborne. Urobil som niečo pre seba, rozprúdil som, dokonca aj teplo vám môže začať byť. A tento jednoduchý proces si nie je problém zopakovať, keď má aj manažer, je vyťažený v práci. Pár minút si nájde, urobí si to cez prestávku pri káve a cíti sa osviežený a robí obrovské plus pre svoje telo. Čo nám spôsobuje táto laserová terapia na pleť, keď sme pri pleti? Spôsobuje nám úbytok pigmentových škvrn. Samozrejme, je to proces dlhodobý, ale je to proces, ktorý výrazným spôsobom urýchľuje pôsobenie kozmetiky, pôsobenie trebárs preparátov znútra tela. Pigmentové škvrny, vrásky odstraňuje, veľmi výrazne pôsobí liftingovo na našu pleť. Keď vás niekto uvidí po pár dňoch, možno týždňoch, uvidí radikálny rozdiel. Takýmto spôsobom, pár minút, veľmi dôležitá vec nielen pre krásu, ale aj pre zdravie. Takisto pomáha riešiť problém nielen u pánov, ale aj u dám, vypadávanie vlasov. Prečesávanie takéto, ako sme si teraz ukázali, ktorý je zároveň aj lymfatickou masážou, upokojuje pokožku hlavy, posilňuje vlasové korienky. Keď sme zjedli nejaké preparáty na výživu a na očistu, zabezpečuje, že sa živiny z nich dostávajú k vlasovým korienkom a posilňujú ich, podporujú rast vlasov a zabraňujú vypadávaniu vlasov. Preto môže byť subjektívny pocit taký, že nám vlasy zhustli. Reálne to nie je až tak celkom pravdivý výrok, lebo máme vrodený určitý počet korienkov, ale pokiaľ my tie korienky posilníme, že nám nebudú tak rýchlo vlasy vypadávať, a vyrastať maličké, pocítime to ako zhustenie vlasov. Takisto u pánov, ktorým v určitom veku začínajú slabnúť už vlasové korienky, vlasy začínajú vypadávať, začínajú sa tvoriť kúty. Podotýkam z vlastnej rodinnej skúsenosti, že ten, kto už vlasy nemá, mu nenarastú od toho. Zatiaľ. Teraz sa poďme pozrieť na vibračnú masáž. Na tomto prístroji, ako ste videli, laser sa zapína automaticky. Ale vidíme tu maličký displej. S tlačením tlačidla otvoríme vrchný kryt prístroja a vložíme do ňoho dve batérie, malé tužkové, ktoré sú priložené v balení multifunkčného prístroja, keď si ho kúpite. Vložili sme baterky, kryt zatvoríme. Uvidíme, že pri akomkoľvek kontakte s pokožkou sa uzavrie obvod a displej sa nám rozsvieti. Keď svieti displej, svieti aj laser. Hej? Displej svieti na pár sekúnd. Na displeji vidíme tlačidlo on-off. Týmto sa zapína a vypína vibračná masáž. Vibračná masáž funguje v dvoch módoch. Všetko je zobrazované na displeji jednak obrázkom a jednak znakom. Keď podržíme toto tlačidlo na 2 sekundy, objaví sa nám tam jedna vlnovka a máme zapnutý mód prerušovanej masáže. To znamená, je to intervalová masáž.
s pauzou. Tento mód je vhodný na masáž hlavy a tváre. Keď takto zapnutý prístroj na 1 sekundu stlačím, objavia sa mi na 2 vlnovky, vtedy mám neprerušovanú súvislú masáž, ktorá je vhodná na vibračnú masáž celého tela. Rúk, chrbta, nôh, brucha, jednoducho ostatného tela. Túto súvislú masáž, teda 2 vlnovky, nepoužívame na hlavu a na tvár. Tá je na to príliš silná. Opäť, keď chcem prístroj vypnúť, na 2 sekundy podržím displej, vypol som vibračnú masáž, laser a vyrovnávanie bioelektrického poľa mi funguje ďalej. To vieme vypnúť takým spôsobom, že prístroj odizolujeme zatvorením krytu a vtedy už máme istotu, že sa nezapne, nebude svietiť. Áno? A takýmto spôsobom ho môžeme prenášať. Čiže vidíte, že manipulácia je veľmi jednoduchá. Teraz sa pozrime na to, aké sú funkcie vibračnej masáže. Spriechodňuje meridiány, teda energetické dráhy a odstraňuje únavu. Harmonizuje energiu čchy a krv a podporuje cirkuláciu krvi. Upokojuje, odstraňuje vyčerpanosť a reguluje telesné funkcie. To, že upokojuje a odstraňuje únavu, ste cítili určite po pár minútach a po pár dňoch a týždňoch zistíte, akým spôsobom reguluje telesné funkcie. Ten, kto mal problém s búšením srdca, môže pocítiť, že sa to upokojuje. Ten, kto má problém s trávením pri masáži brucha, dokonca vibračnej masáži brucha, zistí, že sa mu upravilo trávenie, vylučovanie. Môžem potvrdiť na vlastnej skúsenosti, do pár sekúnd odstráni bolesti hlavy alebo bolesti na tele. Kde vás bolí, tam si to priložte. Pozrime sa na to, aké sú funkcie vibračnej masáže, keď si ich chceme zhrnúť. Pre koho je prístroj vhodný? Pre tých, ktorí sa starajú o svoje telo, ktorí potrebujú harmonizovať prúdenie krvi, ktorí sa potrebujú upokojiť a bojovať proti stresu, ktorí sa chcú vyhnúť bolestiam hlavy, závratom, spôsobeným elektromagnetickým žiarením a pre tých, ktorí potrebujú optimalizovať svoje zdravie. Na ďalšom slade môžeme vidieť, na aké všetky použitia v rámci tela je vhodný prístroj. To znamená na masáž hlavy, ako sme si povedali, takisto na masáž tváre, na masáž chrbta, ruky, nohy, brucho. Nie sú nejaké výrazné kontraindikácie, akurát tie, že laserom si nesvietime do otvorených očí a prístroj si neprikladáme na otvorené sliznice, napríklad oko, konečníka a podobne. Máme tu schému použitia podľa konkrétnych akupunktúrnych bodov, veľmi jednoducho použiteľné, aplikovateľné pre každého doma, ktorý si pozrie. Máme tu body na zlepšenie a okysličenie krvi, na spriechodnenie dráh. Máme tu body na zlepšenie zraku a masáž hlavy. Máme tu body na celkové zlepšenie zdravia a na zlepšenie spánku a relax. Keď chceme uzatvoriť pri fungovaní prístroja, keď chceme pri používaní prístroja uzatvoriť obvod, držíme vždy prstenec po obvode a dotkneme sa holého tela. To znamená nie cez oblečenie. Musíme uzavrieť kruh. Keby sme robili masáž inej osobe, musíme opäť sa aj druhou rukou dotknúť, tak aby sme uzavreli elektrický obvod a môžeme pôsobiť. To je dôležitá poznámka. Takýmto spôsobom je možné 15 až 30 minút denne prečesávať hlavu, postupujeme pozdĺž stredovej línie a po bokoch hlavy. Týmto je možné osviežiť a masírovať hlavu a priniesť si úľavu od stresu pri práci s počítačom, pri častom telefonovaní, pri hektickom životnom štýle, pri cestovaní napríklad, pri šoférovaní. Takisto pri bolestiach chrbta, na chrbte, na rukách, na ramenách máme body, ktoré sú dôležité pri bolestiach chrbta, prechladnutí, menštruačných bolestiach, pri vysokom krvnom tlaku a takisto pri bolestiach v krku spôsobených dlhým sedením, či už za volantom alebo pri počítači.
Prístroj disponuje niekoľkými patentmi a certifikátmi. Jednak má patent na vynález, vôbec na jeho technológiu. Má certifikát ROHS, ďalej úžitkový vzor, to je pojem, dva patenty, to je pojem podľa európskeho práva, certifikát CE a takisto má aj patent na dizajn a na jeho celkový vzhľad. 4 patenty a 2 certifikáty. Teraz sa pozrime, keďže mnohí poznáte prístroj BPR prvej generácie, porovnajme si tieto dva prístroje. Multifunkčný prístroj na masáž hlavy disponuje laserovou masážou, BPR nie. Vibračnou masážou disponuje prístroj druhej generácie, pôvodné BPR nie. Bioenergiu vyrovnávajú oba prístroje. Vyvážený tok krvi, aj k tomu prispievalo aj staré BPR a takisto masážne hroty, ako vidíte, malo 3 hlavice. Tento má nový prístroj druhej generácie, má 5 hlavíc, ktoré sú ohybné do každého smeru. To znamená, je s ním skvelá manipulácia aj napríklad práve na tvári, na hlave, na lakti, na krížoch, na krčnej chrbtici. Veľmi dobre sa s ním manipuluje a má ergonomický tvar. Na záver si môžeme povedať, že ide o moderné, prenosné technológie, ktoré nachádzajú uplatnenie v tradičnej čínskej medicíne pre skvelé zdravie, rovnováhu a vitalitu. Prístroj je vhodný pre všetky vekové kategórie a pre všetkých členov domácnosti. Ďakujem vám za pozornosť a želám vám veľa zdravia aj vďaka multifunkčnému prístroju na masáž hlavy.